Takže vítam vás pri počúvaní ďalšieho podcastu Zoznam sa. Dnes prijal pozvanie Braňo Mojsej, vítaj. Ahoj. Podľa tvojho Instagramu som videl, že si nedávno bol na koncerte Motley Crue a Def Leppard, tak aké to bolo, povedz. Bolo to vynikajúce, ako všetky takéto veľké koncerty a zvlášť tento, keď ja som na Def Leppard vlastne vyrastal a vlastne proste je to hudba, ktorá je asi najbližšia môjmu srdcu. Takže v podstate bolo to parádne, veľkolepé, bolo to skvelé a krásne som si to užil a prajem to každému. Keď si bol, vlastne ty si začínal v školskej kapele a potom si založil v 96. kapelu Challenge, tak vy ste hrávali takýto glam rock? My sme glam rock hrávali už ešte za komunizmu, alebo za toho režimu bývalého, kedy sme mali skupinu s najdlhším názvom asi, vokálno-inštrumentálna skupina pri strednej hotelovej škole v Kežmarku. Takže to bolo dosť aj textovo, ale tak to bolo, lebo chceli sme aparatúru, tak sme v podstate trošku museli takto. A jednoducho tam sme to len v skúšobni rozvíjali, inak sme hrali rôzne iné veci. A potom vlastne v tom 96. 97. som založil skupinu Challenge s Vladom Buďňakom, Ľubošom Hrabčákom a Rastikom Olejárom. A teda bola to taká tá riadna zverina, že nosil si niekedy legíny, maloval oči, tupíroval vlasy, alebo tak zľahka skôr? Až takého to druhu nie, ale boli to samozrejme tie pasikové tepláky, takéto akože vyzeralo to ako teraz, keď som videl to Motley Crue, takže bolo to ten glam rock a boli to tie také rôzne tie kožené bundy, rôzne tie šáliky a tieto veci. Čiže toto som mal rád a jednoducho k tomu som sa aj potom neskôr vrátil. Táto extravagancia, čo si týka módy, tá ti vlastne zostala dodnes nejakým spôsobom? Určite. Čiže na tú vizuálnu stránku akože veľa dáš, hej? Veľa fanúšikov popri tej hudbe, potom už keď to má napočúvané, tak vníma, ako ten človek vyzerá, ako komunikuje, ako nejakým spôsobom sa dáva do toho verejného priestoru, pretože ono je jedna časť toho muzikanta, žije nejaký súkromný život, taký svoj život, ale potom je tá časť, ktorá je na pódiu a tam ja si myslím, že je to o tom, že tam má byť show. Nakoľko je potom tá... ja som ešte nebol na tvojom koncerte a teraz chystám sa, tak povedz mi, že čo mám vlastne čakať? Ako vyzerá váš koncert? Sú to delobuchy, ohnivá show, alebo to je pesničkárske? Budeš si myslím, že prekvapený, buď milo, nemilo, to je jedno, ale budeš prekvapený, pretože je rozdiel počúvať, že kto je Mojsej od nejakých tých ľudí, ktorí majú patent na mozog, len si o to myslia, hej, že proste nemám rád nejaké tieto škatulkovania alebo úsudky o muzikantoch, pretože každý muzikant je jedinečný človek a hudba to je ako malovať obraz, hej, a pridávaš tam tie farby, tak pridávaš tóny a vlastne hudba je pocit. Čiže niekto, keď povie, že to je tak alebo tak by som sa radšej trošku zdržal, ale treba prísť, vidieť a potom hodnotiť. OK. Z toho, čo vravíš, mám taký trošku dojem, že k tebe chodí, teda vravíš, že ľudia s patentom na mozog, hej, nejaká jazzová polícia, alebo už proste bulvárni novinári a tak ďalej. Ty si v podstate už v roku 2006 celkom dostal zdrba od hudobnej obce, keď si bol slamený Slavík, čo znamená, že to je ako najhorší spevák. A dobre, že si to nadhodil. No. Neviem, ako človek môže byť, akože sklamanie roka to bolo, keď ma ani jedno rádio nehralo. Čiže to je tak, ako keď... A napriek tomu sa o tebe vedelo, tak... Vedelo sa o mne, ale nikto nepočul moju hudbu, pretože bola zakázaná. Ako zakázaná? No, vtedy ovládali, možno to je aj doteraz, neviem, teraz už to neriešim. Vtedy to ovládali 3 ľudia, hej, jednoducho. Ktorí aj teraz občas čakajú s nejakou nevýhodnou zmluvou. Není podstatné, proste to sú vydavateľstva veľké, ktoré sú. A títo ľudia, to funguje na celom svete takto, takže ono v tom čase to bolo tak a jednoducho, už to je za mnou, už to neriešim a jednoducho je mi to jedno, ale bol som Zlatý Slavík, bol som síce opačný a treba povedať, že iba jeden jediný rok to bolo takto. Ale všimli si ťa každopádne. Vyhlásené, to bolo iba jediný rok, už potom na druhý rok 2007 už nebol slamený Slavík kategória, ani rok predtým nebola, čiže táto kategória bola vytvorená špeciálne kvôli mne.
Tak to je náhodou. To stojí za to. Spätne gratulujem ešte. Stojí za to byť Dylanom, jak sa povie. A to sa Taký čas. To ma zaujíma, že ako si sa voči tejto kritike ohraňovalo, tak teda populárnym si sa stal nie skrz muziku, skôr si tú muziku potom vlastne ukazoval ľuďom, že veď ja robím toto ma tak, vlastne baví. Ja som vlastne prvú regulérnu platňu vydal v roku 97, takú ešte v tom malom vydavateľstve, ale veľkú platňu s Marianom Čekovským, s Petrom Bičom, s Gapom za MT Smile. V štúdiu sme sa stretli pod vlastne produkčným vedením Jula Kinčeka, tak vo Forza Music, hej, čiže tam sme urobili takú popovú platňu, kde sme si fakt ako možno tá platňa raz nejakým spôsobom na to, už teraz prichádzajú ľudia, ktorí na streamovacích službách počúvajú skladby ako Pod so mnou bývať na stromy, Rieka, alebo proste tieto popové veci a ono to má svoj rozmer, ale vrátil som sa potom späť k tej rockovej podstate, takže ja už som vtedy vstupoval, hej, už v tom roku 2001-2002 už bola vlastne na tých televíznych staniciach reklama na môj album, takže už vtedy do toho mediálneho sveta prvoligového som takýmto spôsobom vstupoval. Takže tí traja začali konečne počúvať a potom to ale zakázali a v 2006 si dostal toto ocenenie, hej? No, to bolo všelijak, to je na dlhšie. Ale akože si sa s niekým pohádal, alebo proste vyslovene ja som sa nepohádal, len vždycky, keď som niekde sedel v rádiu a prišla debata na hitparády a ako sa robia, tak nemali to radi toto, keď som nejakým spôsobom, že prečo to a to je na prvom mieste a prečo to je to také, že sa to tlačí. A proste som si otvoril ústa na nesprávnom mieste, pretože muzikant, keď chce uspieť, alebo v tej dobe chcel uspieť, mal byť ticho, sklopené uši, počúvať svojho manažéra. No to práve by som rozporoval, že čítal som ešte, keď tu bol Hexajaci, tak som si čítal nejaké staré rozhovory a tam sa práve, že tie kapely pranírovali medzi sebou, že Hex do Desmodu, Desmod, hoci... No. A teraz je práve, že tá kultúra taká, že už všetci sa tvária, že sa majú radi a vlastne není teraz to sa to tak trošku... A pritom to tak nie je, nikdy to tak ale v rozhovoroch všetci sa len krásne sa na seba usmievajú. Je len malá skupina ľudí, ktorí keď sa stretnú v tom backstage na nejakých tých open air festivaloch alebo akciách, eventoch, alebo ja neviem, tých všelijakých privátnych party, pretože tam si človek vyberá, koho tam chce, zaplatí, má ho. Takže ono to je veľmi, veľmi tenký ľad a ja to už dnes neriešim, lebo o nič mi nejde, hej. Vtedy som to riešil, strata času to bola. A všetkým mladým muzikantom odkazujem, vykašlite sa na to, že kto čo vám hovorí, choďte si svoje a to, čo máte vnútri, čo cítiš vnútri, toto dávaj von a nestaraj sa, čo ti kto hovorí a vtedy prerazíš. Takže toto je tvoja obrana na tie dodrbávky od ostatných, čo si prišiel dostával, som na to po 100 rokoch, že som mal vtedy pravdu. Lebo keď som si teraz rozložil tých ľudí morálne a neviem, ako odborne, tak v podstate konfrontačne by debatu nezvládli. OK. Aké sú tvoje hudobné ambície teda? Boli to štadióny a teraz vravíš, že nemáš žiadne? Alebo teda, kde si v tomto? Nerozumel som otázke, že ambície... Hudobné ambície tvoje aké sú? Hudobné ambície sú také, že vždycky prísť novým nejakým songom, hej? V podstate u mňa to je tak, že vznikne pesnička. Som veľmi rád, že som stretol človeka, ako je Roman Slavik, s ktorým tieto veci robíme v produkcii a nahrávame. Nahráme niečo, ono to tam stojí v šuflíku rok, 2, 3, 4, teraz to na zdravie neviem, koľko stojí, 4 roky tam stalo tá skladba a potom to vypustíme von. Dal by som si teba tiež nejaký čas stálo proste tak na boku. Proste vždycky dozrie ten čas, kedy tá skladba ide von a prečo. OK. Takže neponáhľaš sa s tým, že nemáš problém spievať, že po 4 rokoch však vyvíjaš sa, tak po 4 rokoch nemáš problém vrácať sa skladbe a akože ide ti to stále rovnako do huby? Texty si píšeš sám? Texty niektoré mám svoje, niektoré mám iných textárov, ale osvedčený textár teraz v týchto posledných veciach, ktoré jednoducho sú nosné, hej, ja neviem, do vody ma hoď, slávny Ferne cez internet a tieto veci, hej, proste všetko napísal Roman Slavik. OK. Je zaujímavé, že najviac ťa ľudia podľa mňa poznajú skrz tieto, nazvem to, čo? Že je to recesia? Ferne cez internet?
Je to všetky tie veci, keď si rozmeníme, hej, na drobné a pozrieme sa z iného uhla pohľadu, sú vlastne nejakou paródiou, recesiou na danú tému. Hej, čiže tie texty a myslím si, že aj ten text Do vody ma hoď skončil v nejakej prvej stovke slovenských textov, čo sme veľmi s Romanom radi. V rebríčku Sozy, alebo čo? V rebríčku najlepšie texty, to bolo nejaký taký, robia sa rôzne tieto zostavy. Divácké hlasovanie? Nie, to bolo niekde nejaká, proste bolo to, treba si to nájsť na internete, 100 najlepších textov slovenských a tam je rebríček 100 textov, tam je ten text. Myslím, že aj v prvej desiatke je. Takže sme boli akože prekvapení, ale ten text tiež je vlastne takou vnútornou výpovedou a na prvú sa zdá inak, ako keď to človek počuje 5-krát a si to rozloží v hlave, že o čom ten človek spieva. Tak ja sa utopiť skúsim, kašlem už na život. Znie to celkom depresívne. Takže depresívne to znie, bolo to v tom ale keď období to zoberieme nejakom... úplne na začiatku, tak sme to v podstate cieľovali a teraz to môžem prezradiť, bola to cielená reklama na Celaskom. Čo? Len to už ako funguje? Takto sme to poňali, že akože proste je to Celaskom. Tak ma do vody hoď. Ja sa utopiť skúsim. No však keď si hodíš Celaskom do vody, tak zhádzali sme si šumivú tabletku. Hej, a pritom to vzniklo a vlastne dobre, bolo to napísané, naspievané a keď to nevidíš ten Celaskom pritom, tak si myslíš, že ten človek sa zbláznil. Hej? A pritom sme si prču robili celý čas. A vlastne Roman, hej, lebo Roman to napísal. Dobre, máš ešte zo pár takých Fernet cez internet. Pil si ho niekedy, alebo... Piť Fernet cez internet sa nedá. To je presne to, čo som, ja neviem, kde som to spomínal v rozhovore, že kedysi som chcel vymyslieť šumienku, že by bola šumienka alkoholová, dá si to človek do vody, vypije a má, hej. Proste takéto blbosti ma napadali. A tu... To je to isté, ako sa dá z laptopu alebo Macbooku alebo z čoho, jak mi tam to naleje, hej? Nič. Hej? Na USB kľúč nenatiahnem si liter pálenky. Čiže to sú také veci, ktoré my sme filozoficky o tom sa rozprávali, alebo čo, ale táto skladba Fernet cez internet, zase musím povedať, že tá vznikla skôr ešte, keď sme sa nepoznali s Romanom, čiže ja som ju len prevzal do svojho repertoáru, pretože Roman povedal, že mne toto sedí, takže tak som ju potom naspieval. A ja som to vnímal, že to bude, že cez koronu však sa to aj slávne to bolo už potom povedali, že prorok som bol, že som to predpovedal, že všetci si pripíjali cez internet, hej, vlastne o tom, každý si nájde tú textovú zložku takú, ktorá mu pasuje do toho jeho života. Tak to vyšlo. Takže skladba Na zdravie, ktorá je teda z tých noviniek, tak prezrať, že čo to vlastne bude. Na prvú, zase to nepoviem hneď, ale na prvú to znie, ako keby, čo to on spieva, však on proste je na opačnej strane toho peletónu, je na čele tých abstinentov a tak ďalej a snaží sa a tu zrazu spieva o niečom na zdravie. Áno, treba povedať, že je to pesnička presne paródia na závislosť a to je pre tých, ktorí jednoducho nechcú túto vec riešiť, majú to na háku, vždycky povedia od zajtra nepijem, hej? A upíjajú sa. Hej? To znamená, že pesnička pre nerozhodnutých a jednoducho tých, ktorí zatiaľ remizujú, ale neumierajú. Čo je to remizovať s alkoholom? To je, dajme si refrén, hej? Neprezradím teraz ešte refrén, lebo by to bolo predčasné. Freddie Mercury povedal, že ako náhle začneš vysvetľovať. Môžem len povedať jednu vetu. Báli sme sa, že sa nedožijeme, tak celý život na zdravie pijeme. Bodka. A nech sa zamyslí nad tým každý. Báli sme sa, že sa nedožijeme, tak celý život na zdravie pijeme. Toto si teda písal ty, či Roman? To písal Roman. OK. S tým, že som mu nejakým spôsobom tú tému podsunul, že skúsme pre tých, ktorí odsúvajú tú tému na bok a potom zrazu sa zistí, že ten človek je 2 metre pod zemou, ale mohol ešte žiť, ale neriešil to. Takže pre tých nezobudených a pre tých, ktorí si myslia, že môžu do nekonečna piť bez následkov, pre tých je venovaná pesnička Na zdravie. Prečo si myslím, že skadiaľ to mám, že robíš ako keby chlastacie songy, keď teraz mi vlastne vysvetľuješ, že to je celý môj život je spojený s týmto. Ja som v živote, keď som bol mladý človek, študoval som hotelovú školu,
Nikdy by som nebol povedal, že ja budem nejakým spôsobom v tejto oblasti robiť a že budem mať takéto výsledky, ako mám napríklad teraz s tým, čo robím v téme riešenia závislosti, prevencie drogových závislostí a vôbec tom odsúvanom nabok. Čiže tak ako vtedy som bol najznámejší človek, alebo koľky tu boli na Slovensku, 2, 3, ktorí boli väčšine na titulkách, že Že najznámejší alkoholik, hej? No akože najznámejší, tak ako som bol tam vtedy na čele, 5 rokov, 6, 7 dozadu, tak teraz vlastne som na tých prvých priečkach tých, ktorí vedú ten abstinentský život a ukazujú ľuďom cestu, že dá sa aj z tohto takého nie veľmi dobrého stavu výjsť úplne do normálu a dá sa skvele, kvalitne žiť aj bez alkoholu. Toto je moje poslanie, o ktorom som ja ani nevedel, preto ma asi nechalo to tu žiť, Pán Boh mi dal tú šancu a jednoducho viem, čo je moje poslanie a jednoducho ten alkohol celý život patrí k mojej osobe a či je to z tej strany alebo z tej strany, tak vždycky aj o tom spievam, aj to riešim, aj jednoducho nahrábam s tým alkoholom. My sme mali takú ešte debatu, že čo vlastne som, či som alkoholok, alkoholista. Alkoholista sa mi páčilo ten výraz, lebo to je také akože všeobecne alkoholista. Čo to je alkoholista? Hej? Neviem, mne to znie ako zle vyskľňované slovo. No ale to proste sme tak, hej. Ale je to zaujímavé slovo. Takže z najznámejšieho alkoholika najznámejší abstinent. Áno, tak. A napriek tomu sa ma zaujíma, že či tí ľudia, ktorých stretávaš na ulici alebo na koncertoch, čo si tam prídu teda vyžrať, či toto oni vedia, že už si abstinent a už ťa neponúkajú na bar? Oni to vedia veľmi dobre. Nikto ťa neťahá na bar? Akože spýtajú sa niektorí, ale vedia, že jednoducho je toho už úplne minimum. Hej? Zo začiatku, samozrejme v prvom roku abstinencie, v druhom ešte to bolo také, že však poď, toto a toto a poď, daj si. Ale teraz hodnotný človek, hodnotný fanúšik, normálny človek, hej, ktorý rozmýšľa, hej, trošku sa nad tým zamyslí, čo je to závislosť na alkohole, tak jednoducho, keď človeku chce dobre, tak nemôže ho ponúkať alkoholom. No to je samozrejme. Pamätám si ale na to feste, keď si hral asi 2012 alebo 2013, tak tam mali chalani vzadu na chodiloch takú vlajku, že Braňo, poď vypiť. Braňo, poď vypiť, hej. To bolo zaujímavé, dali zase nás na top feste niekedy na obed, na slnko na 12. V sobotu to bolo, čo bolo ináč? Že nikto tam nepríde a zrazu tam bola jedna masa ľudí, hej, s transparentmi a kde sme? Zase sme u alkoholu, hej, čiže pekne sa to dá premostiť, využiť a ten alkohol, akože keď som vtedy bol na tej, hovorím, strane rieky, tak krásne viem o tom porozprávať tým mladým, že ako ten alkohol vie aj ubližiť a na čo, kedy si treba dávať pozor. Braňo, sľuboval som, že nebudem riešiť s tebou žiadny bulvár, ale toto je divácka otázka. Takže koľko si maximálne vypil? Že čo bolo akože ten top pri alkoholikovi? Ako množstvo? Asi, no. No, množstvo. Závislosť na alkohole má jednu takú podobu, volá sa to ťah pitia alebo nadmerná konzumácia alkoholických nápojov, čiže je to ťah pitia alkoholu niekoľko dní. Hej? Čiže človek pije 24 hodín trošku, ja neviem, medzi tým pospí, ale neustály ťah pitia. Preto je to smrteľná choroba. Hej? Lebo kedykoľvek ten organizmus môže vypnúť, odísť konečne, je KO. Čiže vždycky ten človek je na hrane života a smrti, čo ja som veľmi rád, že som to prežil a že môžem teraz o tom rozprávať ďalším, že vlastne ako tomu predísť. A jednoducho to kvantum alkoholu žiadny ani ten človek, ktorý je závislý na alkohole, nemôže spočítať, pretože to je všetko, čo sa k nemu vôbec dostane. Samozrejme, mal som také obdobia, že som si robil zásoby a tak ďalej a toto všetko, ale to je iná téma na inú. Ale bolo, že, podcast. že fľaša tvrdého denne padla? To tak nemôžem povedať, pretože ja som bol v podstate pivár. Ja som začínal vždycky pivom, ale mohli sme povedať, alebo bolo obdobie, kedy som si to počítal, čiže bolo to tak, že bola nejaká 7 tvrdého alkoholu a zo pár pív, hej? Takže tak. Mal si za sebou aj recidívy, ja som mal tiež taký, že suchý rok a potom po roku na krste albumu mi bolo ľúto kamarátovho otca, ktorý si sa mnou chcel vypiť a ja som ho teraz odmietol, tak potom, že ja spravím mu radosť, tak som si akože dal a po roku ten prvý poldecák normálne, že ten pocit, jak mi to spálilo
to vnútro a tak ma to nakoplo, že do polodín som dal ďalšie 4, čo je presne vlastne, tak si nejak predstavujem recidívu. Nemal som nejaký ťažký problém, ale že aké to bolo vlastne dostať tú recidívu. To je najhoršie, čo môže byť, je nárazovité pitie, pretože po odlučení, keď ten človek má odstrihnutý alkohol od seba nejaký rok, pol rok, hej, a zrazu, hej, užije ten alkohol, tak ako keby v jeho hlave sa udeje taký proces, že chce zrazu všetko dobehnúť. To, čo mu chýbalo, hej, za ten rok, tak chce v jeden čas všetko dobehnúť a preto najviac úmrtí pri týchto veciach je práve v takomto prípade, kedy človek oddychnutý od alkoholu zrazu siahne a narazovito pije do bezvedomia. Vtedy je najbližšie smrti. Nechcem samozrejme, aby sa to točila teraz celá debata okolo alkoholu, Dajme, premosti to. Ale ešte poslednú otázku si dovolím, hej. Máme v rodine prípad a v podstate stále sa to točí v tom takom nejakom cykle, že prepijem sa k tomu, že je to už najhoršie, vtedy prídu rodičia, zachraňujú, človek triezvie, po pár dňoch už mu je takto dostáva samozrejme triažky, záchvaty a po pár dňoch, keď sa mu polepší, tak potom už sa cíti fit a začína znova. Myslíš si, že má význam niekoho ťahať že na silu, alebo čo treba spraviť? Lebo tí rodičia v podstate vždy sú k dispozícii a pomáhajú, ale ďalej, ako keby na nejaké liečenie není ochotný, nevedia ho vytiahnuť. Čím viacej tomu človeku v určitom štádiu, toho nazvime to štádium a v závislosti, nechcem používať slovo alkoholizmus, nemám rád to slovo, v určitom štádiu, čím viacej sa tomu človeku pomáha, tým je to ako keby kontraproduktívne a keď mňa tí blízky počúvajú, s ktorými sa dáme do nejakej spolupráce, ako nejak toho človeka vybrať z tej závislosti, tak niekedy krútia hlavou, že prečo hovorím, čo hovorím, ale hovorím, buď budete ma počúvať, čo vám radím, pretože mám to 100-krát odskúšané a viem, o čom hovorím a viem, čo funguje na závislého človeka. Závislý človek úplne ináč rozmýšľa, ako by to pochopil normálny človek. To je pre ňoho nepochopiteľné, nechápe to. Čiže čím viacej mu budete pierkom, jak sa povie okolo ryti skákať, tak tým horšie, tým ubližujete. Treba ho nechať spadnúť na dno. Hej? No a čo keď hrozia epileptické záchvaty? Keď hrozia epileptické záchvaty a tak ďalej, vždycky ten človek proste jednoducho musí niekoho mať pri sebe a v ten moment, keď sa to začne diať, nesmie sa čakať, ale treba jednoducho ho dostať na urgentný príjem. Na urgentnom príjme ho, čo dajú na hadičky, nejak to z Na neho dostanú? urgentnom príjme ho jednoducho vedia, čo majú robiť. Tam idú infúzie, všeličo, hej, medikamenty a jednoducho ten človek ako keby sa dostal, proste musí byť pod lekárskym dohľadom, hej. Toto je iná kategória, keď už tam je epizáchvat, pretože epizáchvat to už je taký, tam naozaj ten človek už by mal sa spamätať a mal by si povedať, že dobre, idem na odvykačku a kašlem na to, pretože môžem zomrieť. Hej. Ale sú ľudia, ktorí nemajú epizáchvaty a nechcú prestať nadmerne konzumovať alkohol a jednoducho tí blízky vždycky hasia tie problémy, zaplatia taxíky, všetko toto. Nie, keby prestali tieto veci robiť, hej, a nechali toho človeka, dajú si podmienky, pozri sa, nastúpiš na liečbu, potom ti začneme pomáhať. Ale keď sa topíš v tom alkohole, povieš 105. krát, že už to bude v poriadku a nie je to v poriadku, tak sa odstrihneme, hej, zavoláš mi len keď ti ide o život a bodka, konec, vybavené. Keď toto urobíte a ten človek vidí, že sa všetko okolo neho rozpadáva, vtedy mu zapne posledné tá mozgová bunka, ktorú tam má, ktorú neprepil ešte, hej, lebo alkohol žerie mozgové bunky za radom, neobnovujú sa už a jednoducho vtedy mu zacvakne a povie si, aha, tak toto nechcem, o toto nechcem prísť, nechcem toto stratiť, hej, lebo ten človek, alkohol zoberie človeku úplne všetko. Všetko, komplet. Keď si niekto myslí, že to nie je tak, nie. Ty v podstate figuruješ aj, alebo teda zakladal si Mojsej Klinik, takže predpokladám, že tam sa ľudia na vašom webe nájdú kontakty, ktoré treba možno aj v takýto kritický... Tam je väčší dopyt, jak sú naše možnosti, pretože fakt ten problém je obrovský na Slovensku a jednoducho, to je iná téma. Všetkým len radím, aby to nenechávali tak a aby proste jednoducho to riešili, poradili sa. Nehovorím, že nech volajú nás, hoci koho, kto rieši závislosti, je veľa
na internete si človek nájde, je veľa ľudí, ktorí sú ochotní nejakým spôsobom ďalším ľuďom poradiť, takže není s tým problém, len treba sa tomu venovať trošku a netreba to nechávať tak, že už mi sľúbil, že to bude dobré a uveriť tým planým sľubom, lebo ten človek, ktorý raz prepadol alkoholu, buď má možnosť žiť a abstinovať, alebo chlastať a zomrieť. Vnímam, že toto je asi to pozitívum popularity, že vlastne vieš nasmerovať cez svoju osobu aj na niečo, čo má zmysel. Napriek tomu podľa mňa máš ešte väčšiu skúsenosť s tými negatívami, tak ja neviem, spätne keď sa pozrieš, že stálo ti to za to, že takto sa nejak cez reality show dostať do média, biznisu a potom no ja neviem, však možno si pil aj skrz kvôli tomu, že ťa nejak pranírovali, nie v médiách alebo niečo. To nie. To je len vždycky ten človek závislý si nájde tú výhovorku alebo obhajobu, prečo piť, hej? Uh-huh. Ja teraz v podstate veľa ľudí akože vnímam, ktorí teraz odhaľujú, že aj ja som mal taký problém a prešiel som depresiami, neviem čo, lenže tí ľudia, hej, mediálne známi, neboli online priamo, hej, ja som bol ako na tácke, hej, niečo myslíš, sa dialo. Že pod vplyvom si bol na kamerách? No, nie že na kamerách, ale hneď bola titulka, keď som niečo vyviedol, hej, proste som bol v hľadačiku hneď, hej, čiže ten bulvár... pred domom, akože fotografia toto? Vtedy v tom exponovanom čase, aj potom, lebo čo sa predáva? Predávajú sa takéto veci, hej, keď bolo, ja neviem, v ktorom roku opäť pije, hej, po určitom čase som siahol po alkohole, mal som recidivu, tak sa dotlačal bulvár ešte o 4:00 po obede. Hej? Už sa predalo 110 000 či koľko kusov, ktorých ešte boli kolpoltery po uliciach a tak ďalej. Dnes už to nie, dnes máte web. Vtedy web ešte nebol. Hej? Čiže enormne sa táto téma predávala a tak ďalej, ale enormne táto téma z pozície dnešnej mi pomohla. Hej? Lebo som to prežil. Vtedy som mohol ostať niekde proste sa upiť, ale nestalo sa a práve táto situácia mi dáva teraz možnosti, pretože stretávam sa s ľuďmi, ktorí mi povedia, začnú vetu, ja som vás v živote nemusel, ale teraz si vás vážim, pokloním sa vám a jednoducho niečo ste proste ukázal tým Slovákom, že dá sa úplne z minusu prejsť do plusu. A toto si na vás veľmi vážim. Toto mi hovoria ľudia, ktorí ma hneď vypli, alebo pozerali niekde v telke, alebo dačo také, alebo ma videli, mali odpor ku mne, hej. Teraz prídu, potlapkajú, povedia, alebo prídu, viete čo, nemusel som vás, ale vy mi určite poradíte ako s rodinným príslušníkom, čo mám robiť. Chcem vaše. Presne ako sa vlastne ja teraz pýtam. Tak. Takže tú popularitu vlastne používam na dobrý účel, hej? Hej, lebo v podstate, keď si zoberiem... Čo hovoríš stredoškolákom, keď robíš tieto obchôdzky po stredných školách a prevenciu? Ja som si hľadal takú cestu, takú metodiku. Teraz už si všímam, že všetci tí preventisti používajú skoro ten model, ktorý robím ja. Tam je základné, sú 2 hodiny plus diskusia. Prvá hodina je taký ten úvod. Sú školy, kde rozvíjame tieto témy, kde sa to vedenie školy stará. To veľmi dobre sa spolupracuje o tom, ale tí ľudia, alebo tí mladí ľudia, hneď hodina pravdy je vtedy, keď sú ticho a vnímajú, čo sa rozpráva. Hej? Na čo tak reagujú? No najprv reagujú na osobné skúsenosti, ten príbeh a nejaké, proste vždycky poviem niečo, ako som do toho spadol, tú cestu, hej, ako to išlo, ako to bolo, ja neviem, keď sme na lavičke pili víno, 5, totožné množstvo a iba ja som sa stal závislý. Tí 4 nič, tí 4 si chlastajú koľko chcú, keď chcú prestať, prestanú, keď už si dajú, ja neviem, 2 deci červeného po večeri, potom si dajú vodu, nemusia ísť, lebo závislosť je to, že dá si človek pohárik a už ide v tom ťahu, hej. Čiže tým mladým vysvetľujem, kde sú tie hranice, ako si majú pomôcť navzájom, pretože oni idú spolu niekde do lesa ochutnávať a tak ďalej. Experimentovaniu sa nikto nevyhne, to je proste, každý to musí zažiť, každý to chce ochutnať a každý z tých detí chce vidieť, že po čom ich rodičia, keď sú doma na návšteve, zrazu, hej, tichučko je pekne chlebičky, otvorí sa fľaška tichučko, slušne sa správajú a za 3 hodiny už ruky hore, šaty dole, tancujú na stole
A decko sa čuduje, to čo to mamka, otecko robí, alebo susedia, alebo čo, hej. Tak idú to do lesa vyskúšať, hej. Keby takto nechlastali pred deťmi, bolo by to iné. Ale je tu ešte veľa roboty okolo toho. Ja si myslím, že... Takže aj rodičia, hej, že vyslovene, že rodinné oslavy... Rodičia, okolie, deti vnímajú všetko. A toto, čo vidia, toto chcú presne vyskúšať. Odhadoval si aj, že nomofóbia, čo teda závislosť od sociálnych sietí, bude ako keby téma ďalšieho 10 ročia. Ako si k tomuto prišiel? Alebo... Už teraz sa objavujú takéto vlastne prípady. Napríklad minulého roku v lete zabudli rodičia detskú tablet, hej? Ale neprišlo sa na to akože hneď. Prišlo sa na to tak, že bolo mu zle. Zbledol, odmietal potravu, hej, dehydrovaný bol, proste jednoducho skolapsoval, hej. Odnesli ho do nemocnice a tam po krátkej diagnostike prišli na to, že jednoducho nemá ten tablet, ktorý bol zvyknutý na tú hru, tie pohyblivé obrázky a ten obsah. Takže jeho z závislosti na počítačovej hre vlastne dostal tam... Ako? Skolaboval? No to skolabuje rovnako, ako skolabuje lebo zabúda piť a... Nie, že proste nemá prísun toho endorfínu, hej, na ktorý je ten mozog zvyknutý. Čo je závislosť? Závislosť je to, že napijem sa niečoho, hej, ochutnám, stav opojenia si mozog zapíše. Raz je nič, dvakrát je zvyk. Druhýkrát, tretíkrát, piatok, sobota. Potom idem ďalšie 3 mesiace, idem piatok, sobota, streda, štvrtok, piatok, sobota, streda, štvrtok a už idem celý týždeň a už chlastám celý týždeň a už ten organizmus je jednoducho zvyknutý. A čo sa stane, keď odíde na dovolenku, hej, takýto závislý človek, a to sa deje aj závislým na alkohole v nemocniciach, keď si zlomí nohu, zrazu leží a 3 dní skolapsuje tak, jak to dieťa. Lebo nemá prísun alkoholu, nemá prísun tej látky, na ktorej je organizmus jeho závislý. No vraví sa, že scrollovaním a vlastne dostávaním páčikov na sociálnych sieťach sa v mozgu vylučuje tá istá látka, ten istý hormón šťastia, asi to je endorfín, že ako gamblerom a vlastne ľuďom, čo hrajú poker. Presne ten istý vzorec správania má, či je to závislosť na droge, alkohole, alebo na ako nomofóbia na tých smartfónoch a v novodobých technológiách. To je presne to isté. A povedz mi ty, však v podstate, keď som si tak pozeral tvoje sociálne siete, tak ti to narástlo, že ty sa vlastne stal influencerom. A teraz, nechciac, že či si ty tomuto neprepadol nakoniec? Nie. Nahradil si závislosť? Ja keď si pozrieš môj telefón, vždycky nepresiahnem 2 hodiny denne. Hej? Jednoducho 2 hodiny denne venujem tomu, aby som nastavil si veci, ktoré si nastaviť mám, urobil nejaký vstup, obsah nejaký a nepresiahnem 2 hodiny. To je normálna miera. Hej? Čiže keď už pozriem sa, že som tam bol 2,5-3 hodiny, tak potom jednoducho proste v tomto sebadisciplína platí. Tak, ako vo všetkom. Keď pridávaš, tak nezaujíma ťa práve, že tie reakcie na ten obsah, že dá sa nepoužívať úplne, že nič nepridávať, tým pádom až tak ťa to tam možno neťahá, ale ako náhle postuješ ty ako muzikant, nová skladba, dávaš novú skladbu do obehu. To stále mám tak... Neskroluješ každý 10 minút? To som presne s tým nejakým spôsobom narábal, čo hovoríš, dobrý dotaz. Áno, máš nutkanie, hej, si pozrieť, kto si pozrel toto. Ale potom som si to zase premostil do toho svojho závislostného programu a závislý človek veľmi rýchlo môže preskočiť, hej, na toto. A vtedy som povedal, nie, dám post, dám niečo vonku a pozriem si to za 8 hodín. Za 8 hodín samozrejme pozriem si komentáre, nadávajú, chvália toto, pošľú ťa do teplých krajín. Tamto urobíš si sociálny výskum, hej, taký proste, čo sa deje a urobíš si nejaký názor, hej? Čiže, ale to nutkanie, a tu sa treba zastaviť, to nutkanie, pozrieť sa na to, že jak reagujú ľudia, presne vytvára ten vzorec správania závislého človeka. Tak mi do pekla povedz, tak čo robíš? Čím si to ako keby nahrádzaš, že keď si sa zdravou závislosťou. Čo je zdravá závislosť? Zdravá závislosť je napríklad, ideš do prírody, hej? Nikdy som takto, ja neviem, nevnímal prírodu a vôbec toto všetko, ako teraz vnímam, prechádzky, lyžovanie, šport, tenis, hej, plávanie. Proste zdravá závislosť. Tak, jak chodíš do tej krčmy na to pivo, tak sa naučíš chodiť na plaváreň zaplávať si. To isté sa udeje v mozgu. Už si na to zvykneš.
už nejdeš jeden deň si zaplávať, tak pociťuješ presne ten istý pocit, a keď si nebol v krčme. No a čo je? Není to zdravá závislosť? Nemajú to adiktológovia radi, to slovo, že zdravá závislosť, ale je to zdravá závislosť, podľa mňa. Radšej budem chodiť plávať, radšej budem chodiť, ja neviem, sa povoziť na džipe trošku, hej, tam, alebo si požičam nejakú buginku, alebo proste vyšlapem nejakú turistiku na lanovke, na vleku, lyže, bicykle som skúšal, to ma teraz nebaví, ale proste vždycky je možnosť nájsť si alternatívu toho chorobného spôsobu. Nie je to potom taký osamelý život, že však na plaváreň ideš sám zrejme? Nie osamelý život, nie. Vždycky si tam, tak jak si nájdeš kamarátov na mokrej štvrti, hej, jak sa povie, že poďme, hej, na druhý deň nikto nemá, hej, keď máš peniaze, všetci sú s tebou, na druhý deň ti nikto nič nekúpi a takisto si nájdeš tú partiu, ktorá chodí a zdravo žije. Pretože si všimni, dnes už sa to vidí, chvála Bohu, musím poklepať po stole, prídeš na nejakú party a vidíš ľudí, ktorí predtým mali pred sebou alkohol a teraz hrde s vodou si pripijú, áno, ja som abstinent, tak jak ty, Braňo. A to sa mi páči, že toto už, ja nikomu nezakazujem, chlastaj koľko chceš, to je tvoj súkromný život. Ja žijem život sám za seba, to, že som spadol do toho, dobre, spadol som, ale som sa s tým vytrápil a vyšiel som z toho, hej, jednoducho som sa trošku vschopil. A tí, čo plávajú a padajú a nemajú sílu so sebou, lebo to je len boj so samým sebou. Nič iné není najťažšie na svete, len stretnúť sa so sebou z očí v oči a vydiskutovať si všetko a dať to do rovinky. Hej? Lebo toto je celý životný zápas. A vtedy, keď sa to podarí, tak sa to podarí, tu je chodiaca reklama, že sa to dá. A tým, čo sa nedarí, pre tých je pesnička na zdravie. OK. Ja ti veľmi ďakujem, že si prijal pozvanie a že si sa teda prišiel podeliť aj o to zákulisie tých skladieb a hádam teda aj motivuješ mladých ľudí. To je normálne hashtag z najznámejšieho československého hipopera a vidíš, nakoniec to budeš ty. Ja sa nebijem o nejakú pozíciu, ja som rád, keď ľudia mi dajú dobrú odozvu a som rád, že si ma pozval sem a že som mohol tieto slova o mojom životnom príbehu a transformácii a zmene ponúknuť týmto ľuďom a takú istú zmenu má každý možnosť urobiť, len treba sa zahryznúť a urobiť ten prvý krok. Braňo, díky moc. Čaute.